Vážení kolegovia, vítame vás pri našom videoprojekte o archeologických písacích látkach. V tomto projekte si vymedzíme rozdiel medzi archeologickými a paleografickými písacími látkami, alebo si napríklad ukážeme, ako asi mohol vznikať text na hlinených tabulkách. Taktiež ukážeme, ako v súčasnosti vznikajú nápisy na hline, omietkach alebo kovu. Taktiež počas prezentácie budete mať možnosť vidieť zábery, ktoré sme urobili v Historickom múzeu, na židovskom cintoríne a taktiež v dielni Cikcak v Petržalke. Písačské načenie a materiál, na ktorom staroveký písar vyhotovoval svoje písomnosti, uplatňovali veľký vplyv na formovanie písma. Materiál nebol schopný pozmeniť samo písmo, ale ovplyvňoval grafickú tvorbu litery a stal sa dôležitým faktorom vo vývoji písma. Paleografia rozdeľuje látky na archeologické a paleografické. Čiže v danom prípade hovoríme o látkach prírodného pôvodu a látkach umelo vytvorených. Archeologické látky sa vyznačujú svojou pevnosťou a predovšetkým si treba spomenúť kameň a kovu. Do archeologických látok sa písmo tiesalo alebo rýlo. Z archeologických látok najdôležitejšie sú hlina, listia a listy, lipová kôra, bambusové doštičky, drevené tabulky zo slonovej kosti, zlato, olovo, bronz a brezová kôra. Писание на камені або мраморі було розширене на ім'я риманов. Письма тих-то пам'яток се писало будь до браліска або до блоків, а досак різної великості. В tej латки римане виготовляли різні орудия на помниках заслужитих особ, дедикації божествам, епітафи а подобне. Окрім того, sú dôležité verejné a súkromné akty, uznesenia, senátu, zákony, пановницкие рескрипты, эдикты, мандаты, декреты, разгоднутия местных магистров, фасты, календари а подобное. До мрамора а каменя са письмо писало у дермі кладіва на долату. Písanie na hline. Písanie na hline je orientálneho pôvodu a písalo sa buď na pálenej alebo surovej. Písanie na hline bolo veľmi populárne v starodávnej Babylónii a v Asýrsku. Najčastejšie sa písmo rilo do surových tabuliek, ale písalo sa aj na hlinených vázach. Nápisy na vázach obsahovali venovania a príslovia, ktoré vysvetľujú na váze namaľovaný obraz. Pre krátke záznamy sa užívalo aj črepie z hlinených nádob, to sú tzv. Ostraky. Zvláštny druh medzi antickými hlinenými pamiatkami tvoria nápisy na tehlách. Samostatnú skupinu v tomto prípade tvoria tehly vyrábané rímskymi legionármi. Náčinie. Najskôr sumerské písmo bolo písané štecom na hlinený materiál, ale ďalší vývoj sumerského písma bol ovplyvnený zmenou techniky. Do vypálených hlinených tabuliek začali riť klinom. Toto sú vlastne styly, toto je úplne sú kostenné a toto je typ, ktorý sa vyskytuje aj na Magdalensbergu, to je vlastne také ďalšie keltské opidum v Rakúsku a to je úplne ten neskorý latent, to je vlastne druhá polovica 1. storočia pred našim letopočtom, že tedy to tak u nás vlastne začína a potom vlastne v závere výstavy máte vystavené keltské mince bratislavské, kde sa prvýkrát vyskytuje latinka na našom území, čiže to si ešte prípadne môžete pozrieť.
Tak nachádzame sa v Ciktak centru v Petržalke, v dielni, kde si chodia ľudia vo voľnom čase tvoriť rôzne diela z hliny. A dnes si ukážeme, akým spôsobom mohlo vznikať písmo na hline. Táto drevená palička nám bude slúžiť ako stylus, pretože pripomína stylusy, ktoré sa používali kedysi na písanie do hliny. Tak teraz si skúsime ukázať, ako asi mohlo vznikať písmo na hline. A sám teda neviem, ako náročné alebo jednoduché je písať do hliny, takže si to vyskúšame. Pravdepodobne si museli stierať tento zbytkový materiál, pretože pri písaní vzniká rýha. Naozaj vytvoriť súvislý text je zrejme ťažšie, ako sa mohlo zdať. Tak naozaj písanie pri tvorení nejakých hĺbších hrík je pomerne náročné. A naozaj písať precízne muselo byť v tej dobe umením, pretože pokiaľ s nástrojom zatlačíte viac, tak vám ten materiál začne vychádzať na vrch a potom si ho musíte nejakým spôsobom zotrieť. V prípade, že píšete jemne, tak to písmo nie je tak dobre viditeľné, avšak nemáte toľko materiálu, ktorý bolo treba odstraňovať. A skúsime si demonštrovať aj proces mazania, teda tou plochšou stranou nástroja, alebo teda v našom prípade takouto drevenou replikou stylusu. A predpokladáme teda, že ten materiál bolo potrebné uhladiť naspäť, aby mohla opäť vzniknúť rovná písacia plocha. Naozaj robiť nejaké eráta alebo opravovať chyby muselo byť pomerne náročné, nakoľko vyplniť potom následne rýhy týmto materiálom zaberie asi dosť veľa času. Pravdepodobne ešte používali nejaký iný plochý nástroj na to, aby dokázali tú hlinu opäť uhladiť, prípadne mohli použiť aj prst. Vidíte teraz, keď sa pozriete bližšie, že tie stopy toho písma sú už pomerne dobre zahladené a je možné písať znovu. Pokiaľ povedzme používali tenšie nástroje, ako napríklad je táto drevená palička, v tom čase to bol pravdepodobne nejaký kovový nástroj, tak písanie asi prebiehalo o čosi inak. Keď sa na to pozriete, naozaj to písmo je do istej miery čitateľné, avšak keďže vám tu vzniká vyhlbovanie toho materiálu, tak asi je nutné si ho veľmi jemne odstrániť, aby sa neporušilo písmo, ale zároveň aby sa plocha vyčistila. Tak vidíme tu nejaký pozostatok písma Univerzita Komenského alebo tohto nápisu. Takže takto si pravdepodobne predstavujeme, že mohlo vznikať písmo na hlinených doskách, ktoré sa následne vypaľovali alebo sa nechali vysušiť na to, aby sa poriadne uschovali. Pravdepodobne bolo teda potrebné používať vodu na to, aby sa plocha dala čo najlepšie uhladiť alebo pripraviť na písanie. V tomto prípade sme písali na hlinu suchú. Ťažko povedať, či by efekt bol nejako veľmi rozdielny, pokiaľ by sme si namočili prsty, ale naozaj plochu je potom možné pekne upraviť a písmo zmazať. Teraz vidíme, že plocha už je viac menej pripravená na opätovné písanie a nejaké pozostatky nášho písma už nie sú také viditeľné.
V dobe, kedy sa písalo na hlinené tabuľky, tak nástroje boli pravdepodobne najmä kostené, možno aj kovové. V tomto prípade napríklad takýto nástroj, ťažko povedať, či teda mali k dispozícii, ale mohol by slúžiť na hĺbšie vyberanie materiálu a tvorenie hĺbky napríklad pri obrazoch alebo pri písme. Nastenné nápisy neboli zriedkavé ani v antike. Písmo sa tu rýlo do stien a volalo sa grafiti, alebo štecom ľahko zmazateľnou čiernou farbou sa písalo na omietku dipinte. Neskôr sa na tento účel stena zvlášť upravila tým, že sa natrela sadrou alebo kriedou. Zachovali sa rôzne antické úradné vyhlášky, ale aj súkromné nápisy vyhotovené na stenách. O značnom rozšírení zvyku písať na steny svedčia nápisy na stenách v Pompeji. Sem možno zaradiť aj nápisy starých kresťanov, sprevádzajúce maľby v rímskych katakombách, ktoré sa zachovali až do 3. storočia nášho letopočtu. Na vyhotovenie nastenného písma slúžili štetec, pencilus, napríklad pompejské dipinte. Vyhotovenie nápisov na bronze a najmä na olove bolo u Rimanov veľmi obľúbené a časté. Z veľkého množstva antických bronzových písomností upozorňujú na seba najmä vojenské diplomy, ktorými sa vojenským vyslúžilcom priznáva ius civitatis a ius connubii. Vojenský diplom sa skladal z 2 bronzových doštičiek. Na ich vnútornej strane bolo meno obdarovaného veterána a text spomenutých práv v pôvodine. Na vonkajších stranách boli mená svedkov a spečatenie. Olovo bolo veľmi obľúbenou látkou na písanie a písmo obyčajne bolo vyhotovované kurzívnym písmom. Na kol sa písmo rilo nástrojom, ktorý sa volal stylus alebo graphium. Tento nástroj bol vyhotovený zo železa, neskôr z bronzu, ako aj z iných kovov. Tak ďakujeme vám, že ste si pozreli náš videoprojekt a dúfame, že ste sa niečo nové o archeologických písacích látkach naučili. Pokiaľ máte akékoľvek otázky alebo by ste mali nejaké iné požiadavky, tak sa na nás kľudne obráťte a pokúsime sa vám poradiť. Ešte raz vám teda ďakujem, že ste si toto video pozreli a prajem vám veľa šťastia do skúškového obdobia.